Zdravím vás, kamoši. Dneska po práci som sa rozhodol, že zbehnem pozerať, či už na mojich obľúbených lúkach vybehli majovky. A ako to tu tak pozerám, tak už vybehli, ale zatiaľ sú len veľmi maličké. Takže zatiaľ to chce ešte čas a chce to hlavne, aby zapršalo, pretože je tu veľmi sucho. Môžete sa mrknúť. Pozrite sa, aké krásne krpce sa nám tu tlačia. Parádička. Aspoň takéto trošku väčšie si zoberiem, pretože rád by som si dneska spravil na večeru práženicu, tak tam hodím pár majoviek, nech to aspoň pekne vonia. No a potom sa poberiem o kúsok ďalej, tam sú ďalšie dve majoviská, trošku to pozriem a uvidíme, či sa mi podarí aspoň na jednu praženicu nejaké väčšie nájsť. Tieto maličké tu samozrejme treba poriadne prikryť, aby nám rástli, ale ako hovorím, chce to trošku vláhy, pretože je hrozne sucho. No, tu sú pekné. Konečne sa mi podarilo objaviť jedno miestečko, kde sú trošku väčšie. Tie sú krásne. Poďte sa na to mrknúť. Pod tou trávou. Tie ale voňajú. Keby ste to mohli cítiť. Nádherná vôňa jary. Majovka je asi jeden z hríbov, ktoré voňajú úplne najkrajšie. Takže na takú menšiu praženicu to bude. Pobral som aj trošku tých menších. No a keď sa to spojí s týmito, tak to bude aspoň voňať po majovečkách. Krásne sú. Tu mám hneď pri nožiku, ani som si ich nevšimol, pozrite sa. Rastú tu ešte aj ďalšie maličké, tak to poriadne zakryjem. Pozrieme sa, či to vedie ešte aj trošku vyššie, ale zdá sa, že už asi nie. Tá tráva ešte není dobre vyfarbená, takže sa tie majoviska ťažšie poznajú. Aha, ešte aj tu sú krásne, pozrite. Takže toto najmenšie majovisko zatiaľ dalo najväčšie majovečky.